Dnes oslavuje meniny Svetlana. Dnes patrí slovenský kalendár menu, ktoré v sebe nesie jas, teplo a pozitívnu energiu. Ak máte vo svojom okolí Svetlanu, nezabudnite jej dnes poslať prianie, ktoré jej rozžiari deň. Čo o tomto mene možno neviete? Pôvod a význam: Svetlana je čisté slovanské meno, ktoré vzniklo zo slova svetlo. Význam je teda jasný: svetlá, jasná alebo žiariaca. Je to meno pre ženu, ktorá do svojho okolia prináša optimizmus. História: meno sa stalo populárnym v 19. storočí vďaka literatúre a postupne sa rozšírilo do celého slovanského sveta. Je to v podstate náš domáci ekvivalent latinského mena Lucia. Domácke podoby: Svetlanka, Sveťa, Svetluška alebo moderné a krátké Lana. Trocha čísel, štatistiky na Slovensku. Počet nositeliek: meno Svetlana nosí na Slovensku približne 5200 žien, patrí k obľúbeným a dobre známym menám. Vekový priemer: priemerný vek nositeliek je okolo 46 rokov. Je to meno generácie, ktorá je dnes pilierom rodín aj pracovných tímov. Zaujímavosť: meno Svetlana bolo mimoriadne populárne najmä v 70. rokoch, no vďaka svojej krásnej symbolike svetla nestráca na príťažlivosti ani dnes. Všetko najlepšie Svetlany. Poznáte nejakú Svetlanu alebo Lanu? Označte ju v komentári a potešte ju dnešným meninovým pozdravom.